Kto podľa teba som? Ježiš kedy si položil svojim študentom túto otázku. Kto podľa vás som? Prorok s novým učením? Lekár pre chorých? Záchranca pokazaného sveta? Ježiš sa priznal ku všetkým týmto rolám, ale predovšetkým tvrdil, že je Boh v ľudskom tele. Na počiatku času roznietil dejiny ľudstva, keď prehovoril. Vdýchol život do pľúc prvého muža a ženy a do každého kúska celého stvorenia. No my sme sa mu vzbúrili, obrátili sme sa proti nášmu kráľovi a išli sme svojim vlastným smerom, hoci nás to stálo život. Náš hriech otrávil jeho dokonalé stvorenie a otvoril brány choroby, nespravodlivosti a smrti. Hriech nás oddelil jeden od druhého a od Boha. Ale namiesto toho, aby Boh ľudstvo zavrhol, poslal svojho syna Ježiša, aby vstúpil do sveta, ktorý stvoril. Do sveta, ktorý bol skazený našim hriechom. Dýchal náš vzduch, stal sa človekom, jedným z nás. Ježiš žil dokonalý život, taký, aký pre nás chcel Boh, a vyzval nás, aby sme sa odvrátili od nášho hriechu a nasledovali vo viere jeho. Niektorí uverili jeho slovám a uznali ho za kráľa. Iní ho zapreli. Na hlavu mu dali korunu plnú trňov a zavraždili ho. Odmietli ho oni a my sme urobili to isté. Boh mal ale vždy plán. Ježiš sa dobrovoľne odovzdal na smrť na kríži, aby nás zachránil pred Božím súdom a smrťou, ktorú si my zaslúžime. Na kríži vymenil našu vzbúru za svoju poslušnosť, našu skazenosť za svoju dokonalosť. Boží syn zomrel, aby sme my mohli žiť. Na tretí deň vstal z mŕtvych a navždy porazil smrť. A teraz sedí na tróne v nebi a prostredníctvom Ducha Svätého ponúka život všetkým, ktorí sa odvrátia od hriechu a budú dôverovať jemu. Ježiš je kráľ kráľov. Buď ho budeš korunovať, alebo ho ukrižuješ. Nie je nič medzi. Nikto ti nikdy nepoloží dôležitejšiu otázku ako tú, ktorú položil Ježiš. Kto podľa teba som?